vyrovnávame na 1-1. Samuel Honzek, autor vyrovnávajúceho gólu. Zhodili sme teda to ťažké bremeno, ktoré sme nesli na ramenách aj s prihľadnutím na prvý inkasovaný gól. To bola ťažká situácia. Sikora spoza brány našiel Šoteka, na jeho strelu ešte Stensrud. Dokázal zareagovať, ale na dorážku Samuela Honzeka už nie. Vyrovnané 1-1. Výborná myšlienka, presné prihrávky a Honzeková nezlúčila.